To ešte mám Bluetooth. To je prvý program, čo som začal. Keď bude všetko fungovať, to máme šťastie. To ten notebook je piči. Toľko programov chýba, však kúkaj tu. Všetko akože ovládače, grafika. Lebo k tomu by malo byť aj CDčko. Kúkaj tam. Ešte sme na polke. Batéria, toto, víš. Bluetooth zastreli. Všetko dvíha cenu. Ja si to musím sám robiť. Dobre, teraz som na konci. Vyskakujte pojebané reklamy. Plná podpora. Nechcem. Nenainštalujte, pokud chcete pokračovať. Dajte zrušiť. No. Tak. Ešte nám furt Bluetooth. Kúkaj tu. Vidíš? Teraz sme celkom hore. Prvé zlízne vždy, keď nainštaluje. To je taký program, že... Lebo to všetko ináč by to bolo zvlášť kúpiť, keď nemáš CD-čko. Veškerý driver, vieš. Ja mám taký extrémny program na to, že raz ti to stiahne zadarmo.